Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Rodina a čakajú ma tu výzvy. Na rade je prvá výzva. Budem mať celkovo 3 životy. Ak urobím viac ako 3 chyby, tak to neurobím. Máte rodinu? U vás je semia. Tak, u mene je semia. Áno, ja mám rodinu. Mám brata. U mene je brat. U vás je semia. Máte rodinu? Vy máte rodinu. U vás je semia. U vás je sestra. Máte sestru? Mám otca. U mene je deduš. Nie, otec je baťko. Baťko. Tak, u mene je mama i tato. Áno, ja mám mamu a otca. Áno, ja mám rodinu. Tak, u mene je semia. U mene je brat. Mám brata. Máš sestru? Alebo máte sestru? U vás je sestra. U vás je syn. Máte syna? Mal by tam byť aj člen. U mene je baťko. Ja mám otca. Máte syna? U vás je syn. U mene je brat i sestra. Ja mám brata a sestru. U vás je syn. Máte syna? Sme na konci. Jedna chyba, ale to bola angličtina.